Generálny tajomník NATO Mark Rutte na Slovensku hovoril o potrebe zvyšovania obranných výdavkov, stretol sa s prezidentom Petrom Pellegrinim aj študentmi. Únia hydinárov Slovenska sa výpadkov vajec pred Veľkou nocou neobáva. V Českom Hradci Králové zaútočil na dve ženy 16-ročný Čech, obe zraneniam podľahli. Turnaj 4 krajín ovládla Kanada, vo finále z USA po predĺžení vyhrala 3-2. Aj tieto udalosti priniesol uplynulý deň. Dnes je piatok 21. februára. Vítajte pri prehľade očakávaných udalostí. Optimalizácia siete stredných škôl je témou tlačovej konferencie ministra školstva Tomáša Druckera. Zámer spájať menšie stredné školy do väčších celkov ohlásil šéf rezortu v júni minulého roka. Výsledkom majú byť školy s kvalitným manažmentom, ktoré lepšie pripravia žiakov na univerzity alebo trh práce. Samosprávne kraje v reakcii na výzvu už na jeseň predložili 67 optimalizačných projektov. 7 rokov od vraždy investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej pripomínajú viaceré spomienkové akcie, zvolané sú aj protestné zhromaždenia. Saudská Arábia hostí lídrov Egypta, Jordánska, Kataru a Spojených arabských emirátov na samite o návrhu amerického prezidenta Donalda Trumpa o budúcnosti pásma Gazy. V rámci Trumpovho plánu by mali USA prevziať kontrolu nad palestínskou enklávou, pričom tamojší obyvatelia by sa mali presťahovať do zahraničia. Sakrálne motívy z historických rukopisov verejnej knižnice Jána Bokácia v Košiciach tvoria vizuál tematickej poštovej známky, ktorú Slovenská pošta vydáva pri príležitosti Veľkej noci. Známka zobrazuje ikonografický motív Piety, Panny Márie držiacej v náruči Krista po jeho sňatí z kríža. Známku do života uvedú v Košiciach. Ceremoniál na Brezňanskom námestí otvorí medzinárodné podujatie Krňačky, 5. ročník o Veľkú cenu Jasnej, ktoré sa uskutoční v sobotu na južných svahoch Chopka. Ženská futbalová reprezentácia Slovenska v Trnave nastúpi v rámci prvého kola Ligy národov proti týmu Fajerských ostrovov. Dnes bude prevažne polooblačno, teploty 1 až 6 stupňov Celzia. Viac informácií prinesieme počas dňa v spravodajstve TASR a na webe teraz.sk. Želám vám pohodový záver týždňa.